Dobrý deň sa želá všetkým. Haló, dobrý deň. Haló, tu sme všetci. No nič, došlo mi takýto replejoš. Chlapce, devčatá, zasa budem ďakovať všetkým, čo posielate repleje, pretože ich tam fakt miliarda. Takže ďakujem pekne všetkým, čo to posielate. Nie úplne každý je síce na uverejnenie, ale rád si ich pozrie minimálne screenshoty a minimálne akože nejaké zaujímavé videjka od ľudí, ktorí viem, že teda akože hrali extrémne dobre. Len teda povedzme, že není to excelentne, aby sme sa vyjadrili slušne. Takže keď náhodou vaše videjko není uverejnené, tak ne, že by som nevidel, ale akože niekto bol proste lepší a nemôžem zase úplne uverejňovať úplne všetko, čo dojde, lebo fakt ako z tých videí by robil denne 10. No, máme tu Asashiho v spolupráci s Tony, ale tentokrát sa budeme zamerovať na Asashiho. A Asashiho sme veľmi dlho nemali, takže to sa celkom aj teším. A podľa toho, ako viem, jak dopadla hra, tak viem, že dopadlo dobre, takže to bude super. Každopádne Asashiho prémiové osmičkové dedečko, ktoré je také trošku špecifické, pretože Asashiho nemá len ako keby hlbinné torpeda, to znamená nevytorpí dedečka, ale ono má dokonca tzv. Super hlbinné torpeda, to znamená ono nevytorpí ani krížniky. Asashiho dokáže tými torpedami zasiahnuť len bitevku a lietadlovú loď, nič iné. Tými torpedami neviete trafiť len bitevku a lietadlovku. To znamená, že pokiaľ tam nemáte bitevky a lietadlovky, tak akože torpeda si môžete rovno nechať na palube a nemusíte ich ani používať. Chvála Bohu, v tomto matchmakingu tých bitevek a lietadlovka to bola, takže uvidíme, čo všetko z toho bude. Každopádne má smoučík, má delá, ten reload na tých delách vidíte 7,1 sekundy, to je proste akože katastrofen. Na druhej strane zasa má to japonskú alfu, to znamená, že Japonci dostali zvýšenú alfu na tých hečkách a na tých delách celkovo, takže tie delá sú fakt silné, len teda akože 7,1 sekundový reload. Není úplne to, čo chceš. Asashiho má super spot, to znamená, že vidíš, jak do neho docúva. Inak keď som zabudol povedať, samozrejme ide DQD a Jimmy Sanders mi to poslal. Toto sú torpidka. A my ideme okolo torpidka. Keby som v tom sedel, ja more už ho chytím aj dvakrát. Ešte sa aj môžem oné opýtať, že do ktorej časti ho dostanem. No, Asashiho má stále nabité APčka. I have no idea why, ale dobre, však judačí, Massachusetts, Massachusetts, výborne. Takže by došiel prvý pán na holenie, rovno takto z fleku. No a asašiacké torpeda versus výtevky a lietadlovky, chlapce, devčatá, to je čisté zlo a číre zlo, pretože asašiacké torpeda dávajú tak neskutočný damage, tak neuveriteľný. Do toho samozrejme, ako ste si práve všimli, Asashiho má ešte reloader. Jako to je nechutnosť prvého charakteru, jak ťa kámo trafí Asashiho torpedami, to si rovno v prístavi, že rovno stráti, to je koniec. Vieme, kde je dlho, chvala Bohu, za nami zasmokované. A je tam Yoko, je tam Hanrich, uvidíme kam pôjde meska, uvidíme, jak sa do nej trafíme. Normálne teraz tá meska vyzerá, že ide tak, keby som ju torpili ja presne pomedzi torpeda, že najprv mala smer taký, potom onaký a teraz akože to robí spôsobom, že normálne nechápeš. Nechápem, kde to tí ľudia proste nájdu na tej lodi kokos akože takúto blbosť úplnú, žijúcu. Tak tieto prvé torpeda sme si to akože netrafili, hodne sme ich netrafili, ale to až tak nevadí. Hovorím, že keďže viem, jak to dopadlo, tak to nevadí. Smola veľká. Samozrejme do toho tonejú z torpy, pre istotu. Aspoň pár torpedkami. Tak pár až jedným. No Asashiho okrem reloaderu má aj smoučík, takže je to fajn, Asashiho sa vie aspoň akože si vie pofarmiť ten damage práve cez tie hečka. Enemácké deadloadu posiela pekne. Nooo, pekne, druhý dodge torped. Celkom slušný, fajn. Ja osobne by som podplával tú Massachusetts, aby som ju dával pod lepším uhlom s tými torpedami. Už by som tam niekde asi sa do nej snažil vorvať, odspať a neviem, ostatné veci. Máme nabité stále APčka? Neviem, či Asashiho má niečo zvyšené na APčkách. Ja osobne by som ju hečkoval. Ďalšie dvoje torpeda. No poď. No. Marker.
Kepnúť sme to kepli. Teraz už máme hečka prebité. No, myslím, že meska tentokrát tomu neújde podľa tých torped. Výborne! Kokos Yoshimitsu vytrpel to normálne lietadlom. Hezky, alebo to bol normálne torpedom. Každopádne šupa. Pekne. No poď meska. Poď. Kámo! Takto čo haus. Dobre, je tam torpedo, flooding. Opravené síce. Padajú tam ešte nejaké všetky možné srajdy. O, dobre, tak doklepnuté. Doklepnuté na druhý krát, ale však všetko sa ráta. Ono sa ráta, keď ráta sa. Tak, a princ Heinrich. Je ďalší na poradí. Za ním ide Miyoko. Tu idú domáce bitevtičky, akože ťažká podpora. Velice príjemné. A srandy kopec. Dou, Nagato je dead. Tak nič. Ne. Chipmunk. No. LTT. Kým sa nabili torpeda, tak akurát nám došiel pod uhol, kde už ho nie je možné dobre torpiť, alebo respektíve ušiel by asi z torped. Takže, a dokonca začína tento tým celkom výrazne ale prehrávať, kámo. Tu kým sme sa chvíľku zabávali na tom cečkovom kepe, ani sme si nevšimli a normálne pozri sa na to. 8 minút hry v prdeli, 300 bodový rozdiel, lode mŕtve na našej strane, takže celé zlé. Samozrejme versus Judači to teraz bude ľahké, pretože tam stačí dať jednu peknú ťavku. A Judači pôjde akože im dá prístav hneď po prvej rane. Tá alfa je hodne dobrá na to, aby ho potopila na šupu. Takto. Tak vybavené. To bolo pekné. Tomuto sa hovorí uprataný ako hovno potrubím. Výborne. Výborne, do toho nám letí lietadlo vtička. Ježiš, ten Novorossis detonoval, no mama, čo tí ľudia robia. Toto inak sa poslednú dobu stáva strašne, strašne často. Ja by som sa veľmi rád spýtal, pokiaľ by ste mohli zanechať svoj komentár. Jako na takú dôležitú otázku pod videom. Vozíte vlajky? Keď hráte random, alebo hráte nejaké módy, používate vlajky? Alebo používate vlajky len v rankedoch? Prípadne ani tam ne, a možno len v klanovkách, keď nejaké hráte. Strašne ma to zaujímalo, pretože veľmi veľa ľudí začína detonovať poslednú dobu strašne, strašne moc. A ako sa mi to zdá úplne divné, že prečo tej lode proste nikto nenosí tie vlajky, ale nikto ani bohovi. Všetci to majú úplne na saláme, každý tu proste sa nechá rovno odpaliť až do prístavu. Na prvú ranu. Väčšina ľudí si dokonca ešte ale šupne vlajku nahorene, aby pre istotu detonačku ešte, aby to tie detonačky uľahčil. Je to až neuveriteľné. No my máme medzi tým dole dve alebo tri bitevky ešte živé, vlastne jedna nám uteká Henrik, pred nami Gneissenov hud. OK, Gneiska asi pôjde zabiť Rangera, na nás tu lieta Furious, to nevadí, niekde je to ponorka. Niekde, výborne, to nešuplo dole Miyoko, takže super, toto nám resetlo kepiček, to není úplne najlepšie. Ale nám to až tak možno vadiť nemusí. Gneiska je torpeda. Na Gnesku teoreticky akože stačia fakt jedný, pretože ako 20 000 HPček, tak to je nič. Ja osobne by som tie druhé dával už na to huda. A Gneska uteká. Furio sa nám snaží túto znepríjemniť situáciu pri kepovaní. Ranger je dole. Lietadlovka nám tu robí akože dekepy. No my stále prehrávame, sme 3 versus 5. Yoshimitsu v tom tone už zabil zase niekoho, tam mal, tuším, Yoshimitsu má 2 kily, Asashio má 2 kily. Asashio si teda pripísalo kill za doklopnuté Judači a doklopnutú tú mesku. Tone tam doklepilo Tomioko a predtým toho Merkera, takže výborné. Takže chlapci si to zatiaľ podelili, tie torpeda dvoje na podvozdávnosť proste nevyšli. Bohužiaľ. Nemá to veľmi kto svetiť, kepnúť sme kepli, ale nejako kepiček udelám byl.
Každopádne nebude stačiť na výhru. Bude treba ešte niečo viac spraviť. Gnesk si osiela prvý oheň. My zatiaľ máme také skore akože... Nejaké by sa neudialo nič. Vidíš, aké fajné bomby dáva ty kostelné. Bismarck dostáva počuni. Není dobré. Takže padne Gnajska sa rúti úplne dopredu. Čož nám vyhovuje ako Asošiu samozrejme. Mohla by medzi tým zahoreť samozrejme. To by bolo ešte úplne najlepšie. Hej, tam aj hud. A druhú náhuda fakt nepotrebuješ do na Gnajsku. Škoda. Škoda, aby som to rozdeloval. Každopádne, pretože aj ten hud by mohol dostať na Gnajsku. Fakt stačí jedno, dve torpeda. Bismarck dole. Už tu ostali len dvaja, kámo. Ide DQD proti celému svetu. Zase nasvetený lietadlom. Nechutnosť, nepríjemnosť. No tak dneska je mínus, to je teraz vidno, tie torpedka sú popi, je výborné. Jep, jep. Nestačili dve, pardon! Hohoho. Tak to som fakt nečakal. Tak v tomto prípade sa hlboko ospravedlňujem, pretože ja som si fakt myslel, že dve torpeda akože k Gnajsku vybavia. A to prvé dalo mordu a druhé neviem prečo nedokleplo, neviem či to bolo do rovnakého miesta, že to povedalo, že to je teda vysaturovaná časť, ale nič tam nebolo. Yoshimitsu naháňa toho Heinricha. Lietadlovka nám tu naháňa Asašio. Asašio nemá úplne super dobré Ačka zase na to. Jako sem tam niečo pozostreluje, sem tam veľmi málo, ale vidíš, proste damage do lietadiel 704, to je proste úplne katastrofa. Takže celé zlé. Čo tí chlapci tam robia? Heinrich zomre? Alebo nezomrie? A, tu máme Huda. Máme, chvála Bohu, Smoke. Hud nám zahorel. Je to aj ponorka, kámo. Tak 1v4. Sám, samučičky, sám proti celému svetu. No, reloader sme pustili. Torpedo sme trafili jedno. Dobre, Hud nemá šancu v tejto chvíli, ako fakt toto, sorry. Toto proste Hud nedá, ani keby 3 dní plával okolo. Aha. Tak, v tom prípade, ako? Divné, ale je to tak? Ja som čakal, no keby nebola taká alfa na tom. A, ponorečka, Gečko, dobre. No vyhadzujeme bomby, poďme do ponorky, strelátka, má 4. kill normálne. Je to Nemec má odzod do torpeda, takže snad, ja neviem, či na lotyho, ale na top tyro určite ne. Má, lol, aha, tak nič. Ha, to je, ja inak... V tomto replay dezinformujem, prosím, tak toto je iná halus. Normálne všetky moje akože poznatky sa práve zrušili. A už môžeš zapnúť normálne Ačka, pretože tu už není fakt, kto by ťa strieľal. Tu už tie Ačka by som mal možno zapnúť úplne na pohodu, nech dostrelím to lietadla. Ponorka je bez akéhokoľvek kapacity ponoru. Jak sa tomu nadáva po novom, takže ponorka musí ísť na hladinu. Tie ponorky sa tráfajú tak celkom akože na hovno, ale tak ako... Dá sa s nimi, už je hopké, tu sa otočíme my okolo mŕtvoly Huda, ktorá nám stále zavádza pre istotu. Do toho stále tá lietadlovka kámo, ktorá sa nás snaží zabiť, lol, inak to je strašne smutné. Jak sme pre chvíľko mali hovno a neveľa damage, tak teraz sa dívaj, 127 nám došlo úplne behom chvíľky. Máme tam 4 killy, ostávajú nám tam tí vole 3 lode.
4 minúty do konca, naháňame tú ponorku, medzi tým nás naháňa lietadlovka, koko toto je normálne koniec hry taký, že by som už chytal infarktové stavy, zase lietadlovka, ďalší bordel. Ty vole, lietadlovka je tam, no tak poď. Hlbiny na lože hádžeme všade, ich nás zle napadne, len aby sme niečo trafili. Ďalšie bomby. No ty vole, liter nám ostal. Bez smoku, bez ničoho. Lietadlovka nemôže detonovať, keby sa náhodou niekto pýtal na takúto úplnú blbosť, tak lietadlovka zrovna detonovať nemôže, takže... Jako iná šanca, jak to vyzabíjať je vyzabíjať. Neviem prečo ideme stále rovno a streľame. Neviem prečo akože netočíme counter na lietadla, točíme? Dobre. Ponorku je vidno. Kokozná, ako my si tým... My sa tu normálne zahrávame kamo so životom. Lolo, tá ponorka žije. Dobre, torpeda do lietadlovky aspoň padli, aspoň jedno, ježišmarja, len jedno. Teraz sme to netrafili na potú ponorku. Normálne, kámo, ja mám nervy aj za teba! Zap toho! Dobre, poď. Ježišmarja, kraken. Pane Bože, on mal, ja mám ota na palube. LOL, tak chlapci a devčata, tak toto je game winning situation. Toto mení všetko. Normálne, this changes everything, lebo Yamamoto nám dohiluje celé Asashio, ktoré proste nemá normálny heal, ale Yamamoto vďaka Krakenovi, divej sa, koľko mu narve HPček naspäť. Kámo, tak toto je vec, no lol. To sú šupy pecky bomby. A to ešte pozor, to pripomínam, ostal 1v4, chlapci a devčatá, 1v4. Ďako... Torpída, boost, torpída, heal, všetko, pome. Davaj. Vidíš, koľko mu dáva tá lietadlovka, ale vďaka tomu Yamamotovi ho to stále healuje. Proste Yamamoto je šialený. Toto je najlepšie, čo sa môže stať na japonskom kapitánovi. Trafiť kámo Krakena a to okamžite, akákoľvek loď ho má nasadeného, je neskutočné. Neskutočné. Tak, použil Ačka, konečne, aspoň niečo. 3,5 tisíca, pekne. No poď mi. Výborný, ďalších 3500, to ti hovorím, proste tá alfa na tých deadlách je neskutočná. Minútka do konca. Nevieme vôbec, kde Heinrich. Heinricha ani není vidno, ja netuším, kde Heinrich ide. Heinrich je BCčko, pardon. Tak Heinrich to úplne zazdil tentokrát. Heinrich si proste myslel, že lietadlovka dá dole ponorku. Ona by, teda dedečko, ona by ho reálne akože 4-krát zabila, kámo. Ale ten Yamamoto proste... Je tam. LOL, kámo. Normálne potlesk na otvorenej scéne za toho Yamamota. Jako... Neskutočné, pozri sa, posledný, tam bol predposledný drop, to bol 29 sekúnd dokonca. Kámo, Heinrich v prdeli, na body sa vyhráva, nemá šancu prekepovať. Tu už by som išiel do smoku. Super. Vypnú ďalečka do smoku. Sup. Lebo ja mám o to už skončil. Takže neskutočné. 10 sekúnd, posledný drop. LOL, jak ho myslel. Fúha, ale dobre mieril. Neuveriteľne, milión odtankovaného, 6 kg, 172. A chlapci a dievčatá, tak toto bolo niečo, do prdele, tak ten Yamamoto, čo tam nakreslil a spravil, to bolo neuveriteľné. Ja mám od Sandersa dva screeny, ale už ten jeden, jak mi to kámo došlo a jak som videl, pardon, že to rozmazané, len ten screen je v tom, neviem, či má 15 palcový monitor na notebooku, ale takto to došlo. Každopádne, ja to zväčším. Najväčšia šupa, čo tam je medaila Osamelý bojovník. Osamelý bojovník je najťažšie získateľná medaila v celej hre, znamená, že musíte vyhrať hru 1 minimálne versus 4, to znamená 1v4 musíte vyhrať hru. A tým, že mu na konci zomrel Yoshimitsu ako tímový parťak, ostal 1v4. A on normálne by zomrel, keby tam nemal Yamamoto, lietadlovka ho zabije na 1000000%, by ho tam tá lietadlovka proste dobuchala. Ale tým, že ten Yamamoto mu to healoval, kámo,
Tak ten koniec, neskutočný, neskutočný koniec. 6 kg, 172 tisíc kokos, ale ten osamelý bojovník, to je niečo. To je niečo. Bohužiaľ, bolo to osmička medzi šestkami, hovorím, to rozlišenie takéto, takže ja neviem, ako to veľmi akože zväčšiť. 2721 Base Expo, čož teda zaslúžil by si určite viac, pretože ako je to šialenosť, ale bolo to medzi šestkami. Necháme to možno tak, to je také normálnejšie rozlišenie, alebo ja neviem, niečo. Koľko neuveriteľná hra, neuveriteľná. Jimmy, gratulka veľká, normálne, ty vole, toto, ten Yamamoto ti zachránil prdel. Toto je normálne jedna z takých tých legendárnych hier, kedy sa niekto spýta, že či sú dobrí tí kapitáni, či sa oplatí vyjazdiť si tých špeciálnych kapitánov, ako Yamamoto, Hozi a podobne, alebo Kuznecov, kámo, tak toto je presne tá ukážka, že Yamamoto, ako náhle šupne s Yamamotom Krakena, tak tá hra je úplne odlišná. Dokonca Yamamoto na Yamate, priamo na Yamate, dokáže z toho Yamata spraviť halus, ktorá strieľa každé 13 sekúnd, kámo, a keď Yamato dáva 13 sekundové salvy, to ako vypne úplne celú mapu. Aj také už sme mali, ale hodne, hodne dávno, takže normálne obrovská gratulka, pane. Obrovská gratulka, velikánsky úspech toto, ako fakt, a ten osamelý bojovník, to je proste úplná topka. Tak ľudia, pokiaľ ste fakt tento replay preklikali až nakoniec, máte neskutočnú smolu, toto sa fakt oplatí pozerať. Normálne nervy drásajúci koniec, neskutočná hra. Díky moc za takýto replay, díky moc. A vám ďakujem za pozeranie, medzi tým ale pripomínam tú otázku do komentárov dole pod video. Používate vlajky, nepoužívate vlajky, aby sme vedeli. No a tak, my sa počujeme večer na streamu a po obede, alebo uvidíme kedy. A zatiaľ papi kipa.